Takže ahojte priatelia, som tu opäť, ja, Agata, ako všetci ma poznáte. Pripravila som si dnešný prank na mojho muža. Ten prank bude o tom, že mu ruším let. Tento týždeň má odcestovať naspäť do Anglicka. Ale ja mu zabezpečím cestu tak, že cestovný pás mu roztrhnem na marné kúsky. Uvidíme jeho reakciu, ako sa zachová, čo mi urobí, no neviem. Takže máte sa na čo tešiť. Takže, priatelia, malého som zatiaľ uložila, vidíte? Lebo mi beha po celom dome, potom neviem, čo mám robiť. A ja vám zatiaľ idem ukázať, kde je ten majster šifu. On bojuje s drevom, teraz vonku, má veľa roboty, takže vám ukážem, kde presne je a čo robí. Tak vidíte, priatelia, teraz má robotu Lukáš s drevom robiť. Takže na neho idem prichystať rýchlo, kým sa vráti domov. Ešte má toho dosť, tak mám na to čas. Vidíte? Tak ľudia, ako ste všetci videli, má robotu. Takže ja sa idem rýchlo prichystať, pripravím si kamery, lebo o malú chvíľku určite príde dnu, takže musím... Tak ľudia, vidíte? Už za chvíľku, o malú chvíľku. Takže idem si rýchlo prichystať kamery, poupratám tu, aby to nebolo nápadné, aby nezačal hneď kričať, že čo som tu robila, že či som tu sedela, alebo čo. Takže držte mi palce. Tak, už mám prichystanú kameru, akurát presne na to, kde si sadne, čo bude robiť, neviem. Tak už za chvíľku ide, takže ide sa na to. Agata, No? chodím správať, idem sa vykúpať. Už. Bundu si ulož na chodbu. Jaj, teraz som Daj sem skončil, uložím, ale daj. nevládzem, tu máš. Vyprám mi vaň, idem sa vykúpať. Počkaj. Prešila by mrazu, znám. Chodím správať, idem sa vykúpať. Pesta tu pani. Veci si mi dala? Však nie, vonku si bol. Pripravaj veci, idem sa vykúpať. Lukáško! Krásny! Varila si už? Robím. Našla si mi tú nabíjačku, čo som ti vravel? Hej, Kde bola? dobre, vy ste. Choď. Iba. Potrebujem priniesť veci, dobre? Dobre. Môžem? Otvor. Máš. A nebuď dlho. Nebude. Takže on za chvíľku vyjde, takže čakáme. Tak idem sa ho opýtať, že kde je toľko, lebo už je dlho tam. Ešte dlho tam budeš? A pouprac po sebe, dobre? Nebuď drzý. Počkaj, malý, skoro si ho vypasnil. Joj. Unavený si? Hej. Hej. Bože môj. Kde si dal ten utierak, Lukáš? Nájdaj to tam. Kde má byť? Dobre, teraz čo je? Furt budem len upratovať, furt? Teraz som sa vykúpal, už do mňa nemusíš dávať. Joj, čo robíš? Nič. Na počítač vyhlasujem sa, bo som si zabudol heslo.
tak? Myslela som si, že kontroluješ letenku. A čo? Čo akože letenku mám? Ja viem, že ju máš. Počuť sa pýtaš, či Na kedy ju máš? Datum? 13. teraz, tento týždeň. O 2 dní, hej? Lebo jednu dneska 10, no. O 3, no. No tak už ten deň letíš, nie? Okej, no čo chceš s tým akože povedať? Nič. Musíš ísť? Čo Agata riešiš, či mám ísť? Kde mám ísť? Čo? Však vieš, že 16. mám ísť do nemocnice a ty 13. si ideš preč. Ja sa vrátim 14. alebo aj 15. ja idem do Hneď na školy. druhý deň. No tak aj Niekto nám no prišiel. tam môžeš ísť. Agata, viem, že ideš do nemocnice, ale čo ja mám robiť teraz? Letenku som si kúpil, vedela si, že si kúpujem tú letenku, že si ju rezervujem. A teraz iba na mňa ideš tú tému otvoriť. A ja vieš, že som odkiaľ mala vedieť, že 16. mám ísť na príjem a 17. mi majú spraviť cisársky. Ako som to mohla vedieť? No tak- Odkiaľ? Vedela si, že odcestujem preč. A čo ti je prednejšie? Čo mi je Let prednejšie? alebo tvoje dieťa a manželka? A 280 € mám iba teraz akože čo? Tak 280 €, hej? A kde máš pas? A občiansky? A kvôli čomu sa pýtaš? Ty, daj mi pokoj, teraz niečo robím na počítač a... Lukáš, čo robíš? Ale nie, staraj sa, to heslo som si zabudol, či čo, že nie je... Furt si drzí? Daj mi pokoj. Ja ti hovorím, že do Anglicka nejdeš. To ti garantujem tu, že nejdeš. To akú tému teraz ty otváraš? To čo za tému teraz ty otváraš? Ty si myslíš, že malého kde necháme? Tak len vonku na ulici? Ja budem v nemocnici a malý bude kde? Ty si budeš hore dole chodiť v Anglicku zase? Ale ja tam musím ísť, však do školy musím ísť. Mňa ani škola, ani ty, ani nič iné nezajíma, len aby si ostal doma pri malého. Počuješ? A teraz ja mám akože čo robiť? Aha, takže mám si ho zobrať so sebou, hej? Ale ja teraz mám so školou, čo mám robiť? Čo si vedel, že do Tak tam školy idem? zavoláš pekne, vybavíš si a bude všetko OK, dobre? Ja sa tu s tebou dohadovať nebudem. Dobre? Dobre, Dobre? dobre mi hovoríš. Hej? Lebo tú cestu ti zabezpečím tak, že nepôjdeš. Hej, Hej. však asi neprídeš a nezastavíš letáko. No, A chceš vidieť ako? no, čo chceš vidieť Chceš ako? vidieť ako? Ka- Vydrž. Vydrž? Na čo Agata má nasvedieť tie veci, aby nemusíš stáť s nervami a si idem mladšie manu do teba. Celý deň človek sa tu trápi a ešte ty ideš a tu musíš do mňa stratiť Čo? tvoje nervy, keď sprostej. Ty kedy si zaumieníš, tak ty pôjdeš si preč, hej? Čo chceš? Chce sa ti? Chce? Chce sa ti ísť preč? Hej, chce. Ja ti zabezpečím, že nie. Mhm, Že nie, nepôjdeš preč. výborne. Nie, Zbytočne nepôjdeš. som letenku kúpil. No a povedz čo? mi. No a čo? Však vybaviť tam Však musím... aj tak ťa tá cesta vyjde, čo prídeš naspäť. Agata, vybaviť musím, čo mi treba. Mám si A to ja si napísať na musím čelo. svoje veci vybaviť, aj ja. Ja za to Ne. nemôžem, že toto malé sa pýta na No svet. tak počúvaj, Dobre. ja mám letenku kúpenú 13. Máš na to 2 dní, aby si rodila. No, A ja som kto? čo to ja som kto? Ja presný čas a hodinu a dátum viem, kedy porodím? A čo keď ja pôjdem do Anglicka? Vrátim sa naspäť s lietadlom a ešte neporodíš. Tak to bude ešte lepšie. Ešte lepšie to bude. Hej. Však ty, aj... Ani No, cheat, dostutár. Vždy, keď ty si Nie. tehotná, ty rodíš 2 roky, ty tie deti neprineseš presne na termín. Ty stále musíš prekročovať svoj termín. Vždy. Ma nesmiať sa musím... Ako Nie, dokáže- nejdeš preč, No nie. tak nejdem, no bo ty Nie, si nejdeš. povedala Áno, nejdeš. ja som povedala, do Anglicka nejdeš. A chceš vedieť ako? Čo ako? Sadni sa na choliar mám ako? Povedz mi, kde máš pás? A občiansky. Na čo ti je? Však chcem vidieť, že či naozaj máš. Som? Lebo minule sme hľadali a Čože? nenašli sme. Čo chceš vidieť môj pás? Hej. A na čo ti je môj pás? Však minule sme hľadali, tak No chcem predstav vedieť, si, že ti kde... nedám. Lukáš, na rovinu mi povedz, kde si ho dal. Hej? Čo Ukáž to mi ne... aj tvoj občiansky, hej? Tu máš pás, tu máš občanský. Ty si zjedol?
Daj mi pokoj. Hladný si? Ty, čo je s tebou dneska do frasa tam s tebou, s tým pasom, s tým letom, so všetkým? Daj mi pokoj. Pokoj ti mám dať. Hej. Nie, nedám ti pokoj. Agata, Predstav to si, že nie. Kým mi nepovieš, kde máš pás. Ty si chorá? Vyzerám Ty máš- tak, ty máš že som nejaký- chorá? Duševne, ty máš čo poruchu niekde? Kde máš tú poruchu? Z teba som chorá. No tak dochoď Že stále chceš hore-dole chodiť, nie. Malého Počúvaj. sem nenecháme samého, Keď dobre? som si ten let kúpil, vedela Dobre. si, že pôjdem. Cestujem každé 3-4 týždne, Čo máš vieš o tom, ukáž? ja mám taký život, že stále cestujem, niekde musím chodiť No iba predstav von. si, že nie. Že ja ti tú cestu zastavím. Hej. Hej, zastavím ti. Nie, nepôjdeš preč. Neviem, ako ty ju zastavíš. Zavolám tam, ruším ti leda. Hej, ja, princezna Diana, volám. Ja Diana nie som. Bóg to chce. Ja som Agata, halo. Ty ma- Halo, Jo. vidíš ma za Dianu? Choď preč. Je mi z teba, choď preč. Penkajo pasos. Na čo ti môj Však pás? potrebujem ho, Bože. Na čo? Potrebujem ho. Povedz mi dôvod, na čo dám ti ho. Chcem si pozrieť, že dokedy ho máš platný. Kedy mám platný pás? Čo si ty? Palová masáda, Marisokami? Kde si ho dal? Tu máš. Ukáž. Tu máš môj pás. Chcem si ho vidieť, že či je to on. Oračko Lukáš, 26.11.2000, však hop, A kde ide s môjim pasom? však chcem sa poprechádzať, či čo? To čo im tu a čo ti je? Nič, čo by mi malo byť. Lukáško, choď preč. Daj mi môj pás dole. A kde ho dole ideš? mám dať? Dole, vrať mi ho, daj ho dole, tam kde bol, vrať. Čo robíš? Boni si vybavil. Prechodne máš ho v Liptovskom Mikuláši. Čo robíš? Ty si myslíš, že mi keď dáš pás, že neodcestujem? Nie, skriem Ja ho. ho nájdem. A kde? No ma ho nájdem. A kde ho nájdeš? Tam, kde ho schováš. Dneska je 10. hej? Spať sa doma, je unavený som, vykúpal. Drevo som celý deň nosil, 14 metrov dreva sme nosili dohromady. Vykúpal som sa, vrátil som sa, najedol som sa a chcem spať. Daj mi pokoj s tým pásom. Čo robíš? Nič. Čo by som mala robiť? Čo? Zvláštna si, fuj. Kde ty zodvihneš zo zeme niečo? A prečo to mám Hej. zdvihnúť? Ja som celý deň zdvihal drevo. Hej? To je tvoja robota, nie moja. A to je tiež tvoja robota, nie moja. Aj tvoja. Aj tvoja. Poupratať pomalu. Aj tvoja. Nie? Jaj. Daj mi môj pás. A na čo ti? Lebo to je môj... A na čo Daj mi šajťa? môj pás, daj nám pasu, daj sem pás. Agata, šibe ti! Čo sa... Prečo si mi tam dala pás? Lebo... Nepôjdeš do Anglicka, zrušila som ti let, halo. Odkiaľ mám ja teraz zobrať nový pás? Čo? Odkiaľ si? Do Anglicka nejdeš? Čam, ja nemám vás to suka takého, že šípenou bude. Nekrič pred malým, do Anglicka nejdeš. Kde si, Lukáš? Poď odo mňa preč. A prečo? Nepri tu medzi... Prepáč mi, prepáč, naozaj prepáč. Nechcem sa na teba pozerať. Daj mi pokoj. Čo, ja mám špatnú tvár? Agata, pás si zobrala, hodila si mi ho do pece, kvôli akým sprostosťam zase si tu prišla, čo teraz chceš? Ukáž svoju tvár, Neukážem odhaľuj. na, lebo ma spáliš. alebo Chceš čo sa tam. vidieť? Daj mi pokoj. Však ukáž svoju tvár. Pozri sa, To aký čo? si A špatný. prečo ma kameruješ? Tak priatelia, vyšlo mi to. No, ma Aj keď som nebale to mala pánky. roztrhnúť, tak ale zničila som ho iným razom. Agata, kvôli Takže tvojim pránkom si mi hodila zvedol pás do si. pece. No a aj tak do Anglicka nejdeš, ostávaš tu pri rodine. A ešte spolu so mnou do nemocnice pôjdeš. Tebe Takže šibe. priatelia, vyšlo mi to. Poprosím like, koment a odber. Takže pre Lukáška